Stojím na mieste, kde sa z vody vynára dávno zabudnutá cesta. Vedie priamo do rozbúrených vôd, ako by chcela pokračovať tam, kam ľudské kroky už viac nemôžu. Kráčam po nej, cítim ozveny minulosti, keď ňou kráčali moji predkovia. Ich prítomnosť je zvláštne hmatateľná, ako by ich kroky stále zneli v tichu. Je to cesta, ktorú čas skrýva pod hladinou, ale dnes som mal zriedkavý pohľad do minulosti. Každý krok ma vedie hlbšie do histórie, ktorá leží pochovaná pod vodnou hladinou. Moja rodina pochádza teda zo Slanice. Som sa tam narodila, tam som začala chodiť do prvej triedy a chodila som tam len 2 mesiace, lebo sme sa už potom sťahovali. Bola som pokrstená v kostole, ktorý bol taký na vyššom a my ako deti sme sa tam na sánkach spúšťali. Ináč aj tento kostol chceli, že zatopiť, ale Slaničania sa oproti tomu postavili. Z tej dediny pochádzal Bernulák, ktorý že bol pochovaný ako v Slanici, ale keď išli ho zatopiť, že ho dali, jak je kostol, tam má pomník. Boli tam drevené domčeky, akurát sa elektrika tam zaviedla. Pamätám, boli potopy, tak my sme bývali na dolnom konci a moja stará mama Parišková bývali hore, takže keď bola povodeň alebo čo, tak sme vždycky išli k ním. Jak Nemci stávali za vojny cestu, tam ľudia pomáhali, že im dobre platili. Viem, že chodil môj otec ako na roboty tam. Teraz som videla zábery, tá cesta, jak ešte teraz, jak sa to vypustilo, že je vidieť a vidno až, jak smeruje do tej Slanice. Ale v to povode je taký tieň. A ešte sme boli ako celá rodina na Oravskej priehrade, sme tam stanovali. Boli sme aj v kostole, ktorý bol predtým zdevastovaný, lebo ho nechali a tam všelijaké vagabundi robili, rozbíjali. No ale teraz je tam pekne urobené a je tam múzeum Oravy. No, že človek, keď tam dojde po toľkých rokoch, tak si mu vravky, keď som tam došla, no, takže taký pocit, no.